Politika kňaz, to je prázdny blázen, to je prázdny blázen. Moje bytie je moja lázeň, som blázen. Tu sa hráme pár hier, svet stojí za halier. To, čo máš v sebe, to večné si predal a to je najviac cenné, hell yeah. To, čo máš v sebe, je večné a dnešné. Praktiky sú také, že ti nahovoria, že v tom blate je vyššia cena ako v zlate, ktoré si dostal od Boha. Všetci sme na jeho obraz, tak znova vám pripomínam, že ste múdri ako sova. Nedajte sa oklamať od tých, čo vravia z okolia. Ľudia, ktorí sú dojebaní z Matrixu. Jo, je to sladké ako pichu Termixu. Ale dobre vám, oni fakt nechcú. Oni vás chcú začleniť jak sektu, jak politika kňaz. Chcú zotročiť dušu a mysel. Ich úmysel je dať vás do kolobehu a využiť vašu dôveru a vašu jedinečnosť. Zobrať vám a dať za to len nejaký cukrík, nejakú sladkosť. Zobrať vám radosť a dať potešenie a závislosti. Vy ste sa nechali otupiť, bože, vy ste taký sprostý. Politika kňaz, to je prázdny bazén. Prázdny bazén. Moje bytie je moja lázeň, som blázen.